tlačovom briefingu hnutia Slovensko s témou Fico so Šefčovičom u Trumpa fatálne zlyhali, tvrdá rana pre slovenskú ekonomiku. Vítam predstaviteľov hnutia Slovensko, konkrétne lídra pána Igora Matoviča a taktiež člena finančného výboru Národnej rady Slovenskej republiky pána Juliusa Jakaba, ktorému týmto odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, dámy a páni. Treba si otvorene povedať, že na Slovensko sa rúti katastrofa. Katastrofa, ktorú podpísal prezident Trump a ktorá hovorí o 25% clách na autá dovážané z Európskej únie. Ten efekt bude ohromný, hlavne pre Slovensko, ktoré je top producentom automobilov pre svet. Bude ohromný práve kvôli tomu, že súčasná vláda nevybavila absolútne nič a nevyrokovala absolútne nič. Robert Fico v Amerike nevybavil nič. Jeho nominant Šefčovič, ktorý pri vyjednávaniach zastupoval Európsku úniu, nevybavil absolútne nič. Na Slovensko sa valí obrovský problém, ktorý sa dá rovno aj finančne ohodnotiť. A to vám poviem takto v číslach. 2,5% hrubého domáceho produktu Slovenska je export vozidiel do USA. Je to 3,6 miliardy eur ročne. Je export vozidiel zo Slovenska do USA. 3,6 miliardy eur ročne. Automobilový priemysel na Slovensku zamestnáva dokopy buď priamo alebo nepriamo 250 až 300 tisíc obyvateľov Slovenska. Občania, ktorí žijú na Slovensku a robia v automotíve, teda musia mať jednoznačné obavy a majú jednoznačné obavy o tom, ako to bude ďalej vyzerať. Od začiatku apríla bude uplatnené clo na autá, ktoré sa dovážajú z Európskej únie do Spojených štátov amerických. Donald Trump jasne povedal, prečo to robí. Robí to preto, že keď Američania, povedal to Američanom, keď Američania nakupujú vozidlá vyrobené v Európskej únii, podporujú tým vytváranie pracovných miest v Európskej únii. Čo z toho vyplýva? Že keď Donald Trump uvalil clá na dovoz aut z Európskej únie, chce Európsku úniu pripraviť o pracovné miesta. Keď sa bavíme o tom, že Slováci, ich je 250 až 300 tisíc zamestnaných, buď priamo alebo nepriamo v automobilovom sektore, samozrejme, že sa ich to dotkne. A pokiaľ tieto sankcie budú tak platiť, ako ich Donald Trump schválil, tak je možné, že v najbližších rokoch príde 20 tisíc občanov na Slovensku o prácu. A súčasná vláda je absolútne nepripravená. Dneska ste počuli ministerku Sakovú, ktorá o tom nevie absolútne nič. Počuli ste Roberta Fica, ktorý o tom nevie absolútne nič a nič v Amerike nevybavil. Šefčoviča, ktorý nič nevybavil. Ministerstvo hospodárstva s ministerkou Sakovou sú absolútne nepripravení, nevedia, čo idú robiť, nevedia, čo ide nastať. Američania to urobili s jasným plánom. Dostať tú výrobu k sebe. Tie príklady už sú. Napríklad Honda, ktorá chcela vyrábať v Mexiku, ale bude nakoniec vyrábať v Amerike práve kvôli tomu, aby sa vyhla clám. Povedzme si o luxusných autách, ktoré sa vyrábajú v Bratislave. Že Porsche, ktoré sa vyrába tuto v Bratislave v závode a v Amerike sa predáva za $85 000, tak po uvalení sankcií, alebo teda uvalení cieľ 25% Američanmi, sa bude v Amerike predávať za takmer $105 000. O $20 000 viac ako teraz. Samozrejme, že to bude mať efekt. Samozrejme, že to bude mať efekt, keď 87 000 automobilov Land Rover sa predáva ročne v Amerike. Bude to mať vplyv na naše kľúčové závody, ktoré sa na Slovensku nachádzajú a tým pádom aj na ľudí. Ale súčasná vláda to absolútne nerieši a dneska ministerka Saková na tlačovke povedala vlastne len také floskuly, nemá absolútne nič pripravené, nemá nič odrokované, nemá koncepciu. Preto hovoríme, že toto je ďalší z obrovských zlyhaní súčasnej vlády, ktorá okrem drahoty Ficovej, ktorú prináša na ľudí, ich aj priamo svojou nepripravenosťou a svojim obyčajným populistickým zavádzaním ide pripraviť o tisíce a 10 000 pracovných miest v automobilovom priemysle.
Je úplne na mieste sa teraz pýtať, že čo to myslel teda Robert Fico, keď hovoril, že bude robiť politiku na všetky 4 svetové strany. Tváril sa pred svojimi voličmi, ktorí mu verili, samozrejme, to prezentoval, že politika na 4 svetové strany znamená, že keď pôjdem za Putinom, dohodnem mier. Nedohodol absolútne nič. Keď pôjde za Trumpom, tak dohodne výnimku pre Slovensko z takýchto cieľ, ktoré sú pre slovenskú ekonomiku zničujúce. Nedohodol absolútne nič. Sedel tam jak picino a Trump si na neho nenašiel ani minútu, ani sekundu, aby mu podal ruku alebo sa s ním odfotil. Kvôli tomu tam viedol celý vládny špeciál, kvôli tomu tam išli desiatky ochrankárov, kopa ľudí z týmu, aby mal Fico fotku s Trumpom a s Muskom, ako on rokuje, ako pre Slovensko niečo vybaví. Nevybavil absolútne nič. To sú 2 svetové strany. To je východ a západ. Z juhu nám prišla slintačka krývačka a severní naši susedia sa s Ficom nechcú ani stretnúť, lebo jednoducho je považovaný v Európe za obyčajného poskoka a kolaboranta vraha Putina. Takto dopadla slávna politika na 4 svetové strany z dielne Roberta Fica. Čo je ale najsmutnejšie, Robert Fico takto neurobil hanbu len nám, ale máme aj celoeurópsku hanbu, lebo ten, kto za Slovensko vyjednáva, je Maroš Šefčovič, priamy nominant Roberta Fica. A Maroš Šefčovič za celú Európsku úniu v Amerike vyjednával, aby tie clá na Európu Trump nezaviedol. Šefčovič sa ukázal rovnako ako Fico, len tlčhuba, nič nevybavil a tým pádom máme aj v celej Európe hanbu, že náš nominant, náš splnomocnenec, náš človek, ktorého sme si dosadili do Európskej komisie, jednoducho v Amerike neúspel, vyšli na psí 30, či on, alebo Fico sám. A celé Slovensko zbytočne na to bude doplácať. Reálna strata 20 000 dobre platených pracovných miest visí nad nami a bohužiaľ nemáme sa tomu ako brániť. Trump či Putin považujú Fica len za taký planktón. Za takého užitočného idiota, cez ktorého môžu ukazovať, že môžu napínať svaly a môžu ubližovať či Ukrajine alebo Európskej únii. Trump videl, že sa mu tam podlizuje, videl, že cez Fica vie rozbíjať jednotu Európskej únie, tak si povedal, nech sa páči, máte to mať 25%. Ak by videl, že Európska únia drží spolu a spolu budeme hovoriť, že voči takýmto opatreniam sa budeme dôrazne brániť, možno ani samotný Trump by si takéto opatrenie voči Európskej únii ako najbližšiemu partnerovi nedovolil. Takže výsledok politiky Roberta Fica na všetky 4 svetové strany je to, že Slovensku len ubližuje, dostáva nás do izolácie, ničí pracovné miesta, znižuje ľuďom na Slovensku platy, lebo čím menej zamestnaných ľudí, tým väčšia konkurencia na pracovnom trhu, tým menej aj ostatným miliónom zamestnaných ľudí budú rásť platy. Ďakujeme veľmi pekne. Neschopný Robert Fico, diletant. Dobrý deň, Gabriková, Slovenský rozhlas. Podporíte večerné hlasovanie o záchrannej službe? A k tomu, ak môžete dodať aj, že čo hovoríte na to, že SNS to podľa všetkého nechce podporiť. Pokiaľ viem, tak toto je v tejto otázke gestor Marek Krajčí, čiže na ňom by bola asi lepšia otázka, vám povie aj bližšie podrobnosti. Pokiaľ ja viem, tak pri tomto sa zdržíme. Zároveň ako taký dovetok, asi zrejme teda to bude folklór, že každý deň si SNS vybere nejaký bod programu svojej vlastnej koalície, ktorý nebude chcieť podporiť, ale potom naozaj aj opozícia by mala stať pred otázkou, že ako sa v takýchto situáciách zachovať. Zrejme by sme im nemali pomáhať teda svojimi hlasmi, aby prechádzali nejaké návrhy v koalícii, keď oni sami na tom nie sú dohodnutí. Keď raz tvrdia, že vládnu, tak by mali vládnuť so všetkými dôsledkami a ak sú raz rozhádaní, tak opozícia by im nemala pomáhať v tom, aby sme nahrádzali ich hlasy. Takže my určite oslovíme našich opozičných partnerov, aby sme aj prípadne v takýchto veciach a v takejto mimoriadnej situácii, lebo keď majú takéhoto kazisveta medzi sebou a je záujmom každého z nás, aby táto mafiánska vláda čím skorej skončila, takže by sme sa dohodli aj na spoločnom postupe, aby sme im k tomu napomohli. Ďakujem veľmi pekne.